K nedeľnej chvíľke poézie, ktorú si pamätá už len generácia 50+, by sa dal prirovnať autorský večer so žijúcou legendou súčasnej slovenskej poetickej scény Ivanom Štrbkom. Plameň za oknom trvá. Rozpošalo sa. Bublinky vzduchu sa na okamih tvoria a miznú na vode, stekajúcej po tvárach a po okraju chodníkov. Prítomnosť, neprítomnosť. Podujatie v Mestskej galérii pripravila knižnica Jána Henkela v spolupráci s vydavateľstvom Modrý Peter a mestom Leoča. Netrvalo však iba obligátnych 10 minút, ako kedysi televízna nedeľná chvíľka poézie, ale viac než 2 hodiny. Chceli sme to stretnutie uskutočniť v letnej čítárni v atriu knižnice Jána Henkela v Leoči, ale keďže sa nedalo predvídať, aké bude počasie, tak rozhodli sme sa využiť tento krásny priestor galérie. A keďže spolupráca medzi kultúrnymi organizáciami v meste bez ohľadu na to, kto je zriaďovateľom. Boli sme veľmi radi, že sa to mohlo uskutočniť tu a osobne ma potešilo, aký bolo to záujem a koľko ľudí prišlo na to stretnutie. Ivan Štrbka patrí do trojice slovenských poetov, známych aj pod označením osamelí jazdci, ktorí sa už za života stali súčasťou maturitných otázok zo slovenského jazyka a literatúry. No ctí ho aj ďalšia jeho ľudská vlastnosť. Ivan je známy tým svojim vyjadrením žiť svoju báseň. Teda to, čo je u všetkých troch osamelých bežcov dôležité, je, že tam veľký súlad medzi tým, ako žijú svoj život a tým, ako píšu. Ano, lebo aj dnes sme hovorili o tom, že existuje viacero veľmi významných autorov, ktorých tvorba je poškvrnená tým, že povedzme kolaborovali s rôznymi režimami. Autorský večer s Ivanom Štrbkom bol výnimočný aj tým, že v rámci neho bola prezentovaná jeho čerstvo vydaná básnická zbierka Hermovská chôdza, vydaná v levockom vydavateľstve Modrý Peter. Ide o knihu, ktorá je pre mňa ako pre vydavateľa nesmierne dôležitá, lebo ju pokladám za nesmierne literárne hodnotnú a myslím si, že na Slovensku tohto roku už nevíde lepšia kniha ako je táto. A nemyslím si, že to je nejaké trúfale tvrdenie. Slova skúseného vydavateľa skutočne nie sú nadnesené. Vydavateľstvo Modrý Peter, ktoré vzniklo v roku 1991 a pôvodne vydávalo iba regionálnych autorov, sa po pár rokoch obrazne povedané prebojovalo až do najvyššej slovenskej vydavateľskej ligy. A to je taký zlom pre Modrého Petra, že v podstate od toho 96. začal vydávať naozaj relevantných slovenských básnikov. Významného bratislavského autora, v podstate teraz už žijúceho klasika Jana Buzašiho. A hneď potom som vydal zbierku Ivana Štrbku a toto chápem ako takú odmenu pre mladého vydavateľa. Za viac než 30 rokov vyšlo v tomto vydavateľstve množstvo zbierok významných slovenských, ale i zahraničných autorov. Spomenúť treba tiež antológiu osamelých bežcov, o ktorej reportáž sme vám priniesli pred viac než rokom. No a zbierka Hermovská chôdza je špecifická nielen textom vo veršoch, ale i tichom spôsobeným pauzami medzi veršami. Samotný text sa skladá z 390 sekvencií, ktoré sú predelené rovnakým počtom pauz. A autor už v tom sprievodnom liste, keď mi poslal rukopis, napísal, že rovnako dôležité v tomto prípade ako text sú aj tie pauzy. No tak tá kniha celá je taký pokus o napísanie jednej dlhej básne, ktorá pozostáva z tých zložiek, z tých krátkych tvarov, kvázi, alebo kratších, ktoré sú predeľované tými pomlkami, tými pauzami ako v hudbe, sa používajú, aby sa dali vnímať jednotlivo, ale súčasne, aby bol jasný signál, že to pokračuje celá vec ďalej a prenášajú sa nejaké ďalšie súvislosti významové, ktoré v tej básni postupne by mohli vznikať ďalej. To znamená, že není ukončená, je len prerušená. Na záver už len dodáme, že poetický večer hlbavou hudbou okorenilo duo Gregor Chalupecký a Jakub Milčák. Keďže vysielací čas Levockého týždenníka sa už takmer naplnil, v závere chceme poprieť všetkým našim divákom ďalší príjemný letný týždeň, po ktorom prídeme s jeho novou premiérou, a to v utorok 5. júla. No a školákom prajeme príjemne prežité prázdniny.